Čauko, dneska budeme hrať inšiu hru než Roblox a stále mi utekali z nejakého dôvodu veci. A teraz všetko to bude dole svalo, nie? Nie, nie! A nie, moje veci! Nechápem prečo. Proste len tak. Nezabudnite dať like a odberko a taký ten zvonček, čo je tam vedľa odberu. Ďakujem! Čaute slepinky a slentinkovia a dneska ideme... Fortnite! Takže no... Akože ak urobím niečo zlé, alebo... proste zomrem len tak sorry no. Práve som si to nainštalovala, neviem čo mám od toho očakávať a let's get to it. A proste som sa nudila, tak... prečo mám krompáč? Však nejdeme majnovať, nie? Jak sa dáva mapa? M-kom? Vystup mi. Jak? Dobre, nice. Čo je? Čo robím? Truhla. Reload your weapons faster. Gummy juice. To si zožerem. Okej. Čo je toto za hlavu? Ja. Dobre. No tak toto je zbraň podľa môjho gusta. S týmto to bude. Ozvem sa, kým bude niečo zaujímavejšie než zbieranie zbraní. To je docela nuda. Dobre, tak toto už je zaujímavejšie. Traf sa, ty puchrovská. Zoberieme si toto. Medkit. Toto necháme. To moc nechcem, akože ani bombu. No tak, až teraz sa ozvem za chvíľku. Tam je puchor. To má byť ťažké, akože, alebo čo? Akože to je docela ľahké zatiaľ. Tam takto chodí. Teraz sú to dole. Tak. Kde je to? Ale... Fuck it, ja tam skočím. Z prostej steny. Nie, moje veci! Katana. Hej. Hej! Chcem katanu. Mám katanu. Pod zipu. Na zipu. Dá sa torko. Hoja. Ty kokos, to jak na tom slovu. Čo je toto? Rýba. Počkaj, to čo tam je na mape? Aha. Ani trafiť sa neví. Počkaj, to je mini gummy juice. Ňam.
Ešte má tento, epic, to si dáme. Nice. Priamočka. To je ďalší gumidžus. Prečo to nemôžem žrať? No ale. Idem tam. Niečo som zobrala, ale neviem čo to je. Taká kartička. Čo? Na čo? Čo som tým spravila? Z budúcna si nevšimla, že Ninka z minulosti si nevšimla, že tam napísal, že you will see future storm clouds. Takže tak, toto robí. A mega gummy juice. Zažereme. Mlkit. A ide sa na to. No, zabijajte sa. Neviem, kam mám ísť. Typek. Traf sa! Zase to je... Počkaj, nie katanu. Kde je? Kdeši, chlape? Tu je. Hoja! Na 2 hity, tak to budem používať. To je dobré. Ani mi neubral, ani jedno. To čo je? To akože, keď som sa pripojila, tak všetci budú konať takýto milunky, akože... Však môže byť aj to. A nehnevám sa. Ideme na motorku. Zase, čo majú s tými onými? Prosím. Hoja! Cez stenu. Poď sem. Hej, tu je ešte jeden. A nič tu není. Kámo, ale akože... Som si myslela, že to bude vzrušujúcejšie. Akože... Celá nuda. A čo tento? Hej, poď sem, gumimacko. Poď sem. Pick up. Hej! Ty moje gumimacky. Ani gumimacka mi nedopraješ. Počkaj, prečo mám taký... Doriti, to bola chyba. Nemala som si toto dať. Počkaj. Daj mi náplasť. Prečo žerem náplasť? Hej, počkaj, ja sa dávam, hej. Ty kokos, to som jak dala. Sama neviem. Konečne ma takto trafi, ani ma nezabije. Ale bolo to blízko, akože. Dosť blízko, to bolo Ofous. Ofous. A nemá to gummy juice, ja si chcem hen toto shield. No a fakt, že čo robí ten gumimacko, akože. Poď sem. Čo robíš? Môj zbraň. Tak akože robí vietor tento biely, hej? Či to robia všetci? Absolutne netuším, čo mám robiť. Počkaj, tam je. 10 hráčov, čo ti šíbe? To asi budem prvá, čo? Som taký dobrý, ty kokos, ja som taký frajer. A mačka. Putin, titi, fuji. Naser si ty. Prečo? Taká pekná cicuška. A tam sú nejaké kroky. No tate.
A gumidžus. Nie, počkaj, nie. Dobre, kde je? Z ktorej? Z tej strany. A z hora. Trafiť sa neviem. A teraz všetko to pôjde dole svahom, nie? Dobre. Nechajte ma sa užiť gumjusom. Gl. A prečo mi to teraz nejde a vtedy mi to nešlo? Metky. Doliti nie. Tak. Ideme sa zabandežovať. Viem, že asi to mínam akože, ale čilek. Klidek. Skadiaľ. To nič nevidím. A už vidím. Už mi to je jasné. Už ich vidím. Tu. Sem. Chceme tu traja? Haha, zozadu. Dám si tuto. A... Čo? Toto ešte niekto je? Ale tak si vymeníme túto, modrú, za fialovú. To sa mi páči, tá fialová akože. Dobre. Tu je hlava a nič. Nič viac. A gumidžus mega. Gumidžus v mega balení. Kamo. To som ho že iba že 3-krát trafila a už je dead. Čo tu máme? Nič tu nemáme. Akože kde je ten posledný? Ej. Dobre. Ja, že... To je ešte tento. No to pomýlilo. Nie, počkaj, potom bude tuto hore. A to až potom. Môže mi niekto povedať, že odkiaľ som strátil môj milulinký medkit, tam je niekto. Banán. Výhra. Dobre chlapci, to je koniec. Som si myslel, že to bude ťažšie získať prvé miesto, ale to je easy. Ukáž, čo som dostala z tohto jednotkového výkonu 10 z 10. Ja si budem robiť izbu? Na čo mi tak dekoráciu už? Aha. Prečo sa teraz žena? Ja si chcem nechať jeden skin. Haló, ja chcem jeden. Toto si chcem nechať. No dobre, tak toto je koniec. Čaute, Sleepinky a Sleepinkovia.